Dobré ráno. Hneď nájdem to, čo mi Pán dal na srdce. Ospravedlňujem sa, že sme to neboli už nejaký čas, len to tak vyšlo, že akurát keď sme, že sme boli v Jordánsku a potom nám nevyšlo sa sem 3 týždne dostať. Ale mysleli sme na vás a ďakujeme všetkým, ktorí ste sa na nás pýtali. Dneska budem hovoriť niečo málo o zjednodušenom živote. A dúfam, že nebudem musieť improvizovať, lebo sa mi nedarí si otvoriť svoje poznámky. Preto by som ich mal mať vytlačené. Avšak technológia funguje dobre. Dnešnú tému je veľmi jednoduché kázať, pretože nemusím rozmýšľať, či je tá pravá, nakoľko sa je to jedna zo základných vecí, ktoré sa týkajú každého jedného z nás. A je to jedna z vecí, ktoré Boh chce povedať každému jednému veriacemu. Aj neveriacemu, ale týka sa hlavne veriacich. Hľadám očami svoju manželku, lebo som chcel poprosiť o vodu, ale nevidím ju. Niekam sa stratila, tak by som poprosil niekoho iného o vodu. A téma je veľmi aktuálna, nakoľko včera sme mali voľby. Ja k voľbám poviem len toľko, že Boh má všetko pod kontrolou a ak tomu veríme, čo hovorí písmo, tak nás to nebude nie že trápiť, ale mňa osobne to ani nezaujíma, ale to je môj osobný pohľad. Samozrejme, že sa modlím za krajinu a modlím sa za politikov a modlím sa za ľudí, ďakujem. Ale politická situácia ma až tak nezaujíma, lebo verím, že všetko je pod Božou kontrolou. A ak ideme do detailov, ani nemusíme nasledovať teológiu kalvinizmu, ale veríme, že Boh má každý náš dých pod kontrolou. Každá sekunda nášho života je pod kontrolou. Takisto aj vláda, nech je akákoľvek, prezident, nech je akýkoľvek a nech bude akýkoľvek. Boh nás pozýva k zjednodušenému životu a nemám na mysli lepší život. Rád by som hovoril o zjednodušenom živote. Lebo všetci chceme lepší život. Všetci chceme, aby sme mali niečo, čo nemáme. Je to jedno z prirodzených vecí. Preto pre kresťana jednou z najťažších vecí, čo sa naučiť, je neželať si. Naučiť sa želať si len to, čo je Božia vôľa pre jeho život. A ja osobne s tým zápasím už roky a mám často pocit, že som sa moc neposunul. Predstať si želať. A len prijímať to, čo Boh pre mňa má a prijímať to v prítomnosti. Nerozmýšľať ani tak nad minulosťou, už vôbec nie nad budúcnosťou, lebo minulosť aj budúcnosť sú Božie a sú v Božích rukách. A to, čo môžem prijať, je prítomnosť. To, čo mi Boh dáva teraz v prítomnosti. Hlavný verš dnešnej kázne je Matúš 11:29-30 a prečítam Roháčka, nakoľko predpokladám, že väčšina z vás má Roháčka. A určite ho máte otvorený pred sebou, aj počas kázne, ak máte Biblie. Ak nemáte, tam vzadu sú nejaké,
alebo niekoho poproste. Vezmite moje jarmo na seba a učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom. A nájdete odpočinutie svojim dušiam, lebo moje jarmo je užitočné a moje bremeno je ľahké. Prečítam ešte raz. Vezmite moje jarmo na seba a učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom. A nájdete odpočinutie svojim dušiam, lebo moje jarmo je užitočné a moje bremeno ľahké. Aký typ života dnes vedieme? Jednoduchý alebo zložitý? Môžeme sa snažiť žiť jednoduchý život, avšak doba nás vyzýva priam, tlačí do toho, aby sme žili život čo najzložitejší. A môj osobný názor je, aj keď na mojom osobnom názore moc nezáleží, záleží na tom, čo nám hovorí Biblia, ale môj osobný názor je, že Biblia nás vyzýva k tomu, aby sme žili život zjednodušený. A práve tento verš nás k tomu veľmi priamo vyzýva. Dva verše, ale narážam hlavne na verš 29. Čo nám hovorí Biblia o type života, ktorý by mal kresťan žiť? Všetci vieme, aká je naša vôľa, je to často chcenie, je to často žiadostivosť, či už v kvázi dobrých veciach, dobrých, alebo v kvázi veciach, ktoré sú viac materiálne, alebo duchovné. Aj žiadostivosť v duchovných veciach nemusí byť práve Božia vôľa pre nás. Ale čo je? A myslím si, že často si to aj uvedomujeme, ak sme veriaci už nejaký čas, ale často nás starosti preťažia a dostávame sa do štádia nesmiernej zmetenosti a preťaženosti. A sme zmetení a preťažení tým, čo sa deje okolo nás. Tým, čo sa deje v našich životoch. Božia vôľa nie je to, aby kresťan žil preťažený život. Aby žil život zložitý. Diabol alebo Satan na druhej strane, tá istá bytosť, dve rozdielne mená, sa nás snaží dostať do štádia nesmiernej preťaženosti, vyčerpanosti, vyhorenia a tak ďalej. Všetci to poznáme z vlastnej skúsenosti. Každý z nás bol v živote preťažený. Či sme dieťa, či sme v strednom veku, či sme v vyššom strednom veku. A z vlastnej skúsenosti a z môjho porozumenia viem, že diabol nás preťažuje, ale Kristus práve naopak. Kristus nás učí žiť presný opak. Život, ktorý je jednoduchý, nie je zložitý, nemusí byť často príjemný, ale je pokojný. Lebo Ježiš dobre vedel, že keď sme preťažení, tak je jednoduché pre diabla nás zavádzať, frustrovať a v konečnom dôsledku klamať. Lebo je otec lží, klamstva a snaží sa nás dostať do štádia, keď naša obranná schopnosť je čo najnižšia, aby mohol nás klamať, čo najjednoduchšie. Keď je človek zmetený a preťažený, je podstatne ľahšie ho oklamať. Je podstatne ľahšie útočiť na jeho dôveru v Krista, na jeho vieru. A v dnešnom svete je strašne veľa informácií, dezinformácií a veľmi veľa pravdivých informácií na všetko možné. Všetky správy, ktoré počúvame, všetko, čo sa deje v našom meste, štáte, kontinente, na svete. Môj osobný názor je, zase jedná sa o môj osobný názor, je, že ten odpad, čo vychádza z telky a internetu, vôbec nepotrebujeme. Ak máme telku, vyhoďme ju. Nepotrebujeme to, čo sa zdieľa na Facebooku, nepotrebujeme ani Facebook samostatný. A na teológii nás vyzývali k tomu, aby sme dennodenne čítali noviny. Aby sme boli
ako kazatelia, kvázi budúci kazatelia alebo misionári mali prehľad o tom, čo sa deje, o tom, čo sa deje vo svete. Ja si ale myslím, že kresťan má tú najdôležitejšiu správu v Biblii. A povedal to John Piper, že kresťan môže prísť do akejkoľvek situácie v tomto svete, do akéhokoľvek vedeckého alebo sociálneho kontextu, do akejkoľvek vedeckej alebo sociálnej diskusie o, povedzme, raketách. Predstavte si meeting NASA o raketách alebo o tom, ako chceme pristáť na mesiaci v priebehu 20 rokov a kresťan tam príde a povie, že Ježiš Kristus zomrel za nich, za všetkých. Budú si myslieť, že spadol z toho istého mesiaca. Avšak my veríme, že to je tá najdôležitejšia správa v vesmíre, v stvorenstve. Takže častokrát cítime preťažení a sme preťažení, pretože ignorujeme to podstatné a zaoberáme sa všetkým tým ostatným, čo je nepodstatné. Ani nepotrebujeme svet na to, aby sme boli preťažení. Stačí nám naša rodina, naše deti. My deti nemáme, ale viem si predstaviť, lebo som už veľa detí videl. Naša práca, naše choroby, naša finančná situácia a tak ďalej a tak ďalej. Podstatné je, že Boh o tom všetkom vie, vždy vedel, ani nemôžem povedať, že vždy vedel, lebo Boh je mimo času a On nám ponúka alternatívu. Sústrediť sa na prítomnosť a prijímať verš, ktorý som prečítal a ktorý je hlavným veršom pre dnes. Vezmite moje jarmo na seba a učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom a nájdete odpočinutie svojim srdciam, svojim dušiam. Lebo moje jarmo je užitočné a moje bremeno je ľahké. Prvá časť verša hovorí moje jarmo. Vezmite moje jarmo. Ježiš Kristus hovorí svojim učeníkom a aj ostatným, ktorí ho počúvali. Vezmite moje jarmo. Neviem, či Boh s vami diskutuje o tom, čo sa udeje vo vašom živote najbližší týždeň alebo najbližší rok. Boh nám nedáva plán alebo zoznam toho, čo máme kedy spraviť, koho si vziať, akú prácu prijať, čo študovať, ako potom žiť naše životy, ako potom kráčať dennodenne v tom, v čom žijeme a v čom sa častokrát noríme. Avšak Boh nám dal niečo lepšie ako plán, ako diskusiu o tom, čo by sme mali robiť. Boh nám dal formulu na dosiahnutie mieru na jednoduchý a pokojný život. A to je poslušnosť. Často chceme čokoľvek iné než poslušnosť. Častokrát by sme chceli čokoľvek iné než poslušnosť. Ako 1. Korinťanom 1.22 hovorí, Židia žiadajú znamenie a Gréci hľadajú múdrosť. Ja by som povedal, že moderný človek žiada od Boha oboje. Žiada aj zjavenie a aj múdrosť, lebo inak nie je ochotný v neho veriť. A kresťan žiada od Boha častokrát znamenie, častokrát múdrosť, ale nie je moc ochotný Bohu dôverovať. A už vôbec nie byť poslušný. A dnešný text má veľmi jednoduchý a logický sled, preto by som bol rád, ak by ste ho mali pred sebou otvorený. Ak nemáte, tak ho aspoň premietnime. Prvá časť hovorí, vezmite moje jarmo na seba. Druhá, a učte sa odo mňa. A tretia, lebo som tichý a pokorný srdcom. A štvrtá, nájdete odpočinutie svojim dušiam. Ak robíte prvé, tak robíte druhé. Ak robíte druhé a prvé, robíte tretie. A ak robíte všetky tri, tak nájdete odpočinutie svojim dušiam. Vezmite moje jarmo, žite ako ja, učte sa odo mňa. A potom nájdete mier.
Mier nenájdete v ničom inom, len v mojom jarme. Mier nenájdete v ničom inom, len že sa budete učiť odo mňa. Že budete žiť život, aký som žil ja, hovorí Kristus. A môžeme si predstaviť dvoch volov, alebo dva kone, lebo to bude pre mňa ľahšie skloňovať, kde jeden kôň, alebo vôľ, je nútený ťahať alebo pracovať s jeho kolegom v absolútnej harmonii. Pretože obaja sú pod jarmom, obaja sú zapriahnutí do... Do oja. Ďakujem. Obaja sú pod jarmom a zapriehnutí do oja. A ak si jeden zmyslí ťahať svojvoľne, čo sa stane? Dostane bičom za uši. Veľmi... Bude musieť ťahať toho druhého a dostane bičom za uši, lebo nerobí to, čo by mal. Pretože väčšinou je za ním človek, ktorý by bol veľmi rád, aby spolupracoval s jeho kolegom. Čo je týmto jarmom, ktoré má kresťan konať? Je to konanie Otcovej vôle. Pretože Kristus došiel na zem na to, aby konal Otcovú vôľu. A tu by som rád poznamenal, že nehovorím o ľahkom živote, ani som nemal od začiatku kázne v mysli predstavu toho, že život by mal byť ľahký. Povedal som zjednodušený. Povedal som pokojný. Život, hoci keď trpíte, keď zažívate pokojný pokoj a v konečnom dôsledku vo svojom najhoršom utrpení oslavujete Boha. Pretože Boh je pre vás najcennejší poklad. Pretože keď môžete stratiť všetko, môžete stratiť majetok, rodinu, deti, môžeme sa pozrieť na príklad Joba v Starom zákone, ale aj tak budete mať pokoj, ktorý vám dá Boh a ktorý bude nadprirodzený a ktorý bude Boha oslovať viacej ako čokoľvek iné by ste mohli spraviť, pretože Boh bude pre vás to najcennejšie. Skvelým príkladom stratenia všetkého je Job, ale jedná sa o veľmi extrémny príklad, natoľko extrémny, že mnohí ho považujú za fikciu, mnohí kresťania považujú príklad Joba za príklad a za fikciu. Ale ako príklad konania Božej vôle môžeme použiť niečo, čo je nám oveľa bližšie. A napríklad Lukáš 1.38, kde Lukáš píše o tom, ako Mária, Matka Božia, odpovedala na zvestovanie toho, čo jej anjel povedal. A Lukáš 1.38 hovorí, vtedy povedala Mária, hľa, som dievka Pánova, nech sa mi tedy stane podľa tvojho slova, a anjel odišiel od nej. Tento úryvok zo Svätého písma opisuje okamih, keď anjel navštívil Máriu, aby jej oznámil, že bola vybraná ako nádoba. Nádoba, skrze ktorú príde Mesiáš na svet. A konkrétne v tomto verši Mária odpovedá a je príkladom toho, ako jednoduchý môže byť život. Mária je poslušná, podriadená, pokorná a hlavne zabúdajúca na seba samú. Myslíme si, že povedať tieto slova, hľa, som dievka Pánova, nech sa mi tedy stane podľa tvojho slova, bolo pre ňu jednoduché? Nemyslím si. Veľmi dobre si uvedomovala, že jej hrozí ukameňovanie, veľmi dobre si uvedomovala, že jej hrozí vyhostenie z rodiny, vyhostenie z spoločenstva. Avšak nezávisle od svojich pocitov, čo je niečo, čo často musíme robiť, ak chceme byť poslušní voči Bohu, nezávisle od svojich pocitov,
sa rozhodla nasledovať Božiu vôľu a byť poslušná. Otázka je, prečo poslúchame Boha? Prečo by sme mali poslúchať Boha? Kvôli našim náladám? Kvôli tomu, že chceme niečo získať? Kvôli tomu, že sa nám chce? Pre naše osobné pocity? Kvôli tomu, že chceme niečo od Boha získať? Boha by sme mali poslúchať preto, lebo chceme byť nasledovníci Krista. Lebo sme nasledovníci Krista. Lebo milujeme Krista. Alebo chceme konať Božiu vôľu. Vôľu Jeho a nášho Otca. Lebo chceme mať Jeho jarmo a nie akékoľvek iné. Lebo chceme sa naučiť byť taký, aký bol On. A Ježiš nám hovorí robiť to isté, čo robil On. On ako ten, skrze a pre koho bolo všetko stvorené, sklonil hlavu. On ako Boh prišiel na túto zem a sklonil sa pred vôľou svojho Otca. Ježiš nám sám hovorí v Jánovi 6.38, ja som prišiel robiť nie moju vôľu, ale vôľu toho, ktorý ma poslal. Učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom. Je možné žiť pokojný a zjednodušený život bez učenia sa pokore a tichosti srdca od Krista? Určite nie. Význam každého z týchto slov vo verši 29 by sám o sebe mohol byť na kázeň. Tichý, pokorný. Tiché srdce. Pokorné srdce. Prvým krokom očividne je zobrať to isté jarmo alebo bremeno ako Kristus. A niesť ho. Druhý krok je učiť sa od Krista, aby taký, aký je On. Učiť sa postupne celý život. Tretí krok je rast v pokore a tichosti. V jemnosti a pokore. Tieto slová sa z gréčtiny dajú preložiť a majú mnoho významov. Pokora, tichosť, jemnosť, sladkosť. Niečo, čo je úplne proti našim charakterom. Niečo, čo je úplne tomu, čo nás charakterizuje ako ľudí a častokrát ako kresťanov. Svet nás učí presný opak, aj v cirkvi sa učíme presný opak, aj v cirkvi častokrát robíme presný opak. Buď silný akýmkoľvek spôsobom, buď silný duchovne, buď silný emočne, buď úspešný mnohými spôsobmi, maj čo najväčšie ramená, ale Božia vôľa pre nás je presný opak. Buď pokorný, buď krotký, buď jemný. V Jakubovi 4.6 je napísané, Boh sa protiví pyšným, ale dáva milosť pokorným. Takže ak sme pyšní, ako jednotlivec, ak sme pyšní ako zhromaždenie, ak sme pyšní ako národ, tak sa nám Boh protiví. A my nechceme, aby sa nám Boh protivil. Pretože Boh je tá Nechceme, aby sa nám Boh protivil. Keď som slúžil na toto slovo v angličtine, tak som sa spýtal poslucháčov otázku Does meek mean weak? V slovenčine sa to nerimuje, ale znamená pokorný, byť slabý. Starý zákon nám hovorí, že najmiernejším alebo najpokornejším, ale skôr by sa dalo preložiť ako
Najkrotkejším a jemným z mužov, ktorý kedy žil, bol Mojžiš. Charakterizovali by sme Mojžiša ako slabého človeka. Ako slabého muža. Bol Mojžiš slaboch? Mojžiš bol vodca národa, bol prorok. Skrze jeho palicu, život alebo ruky, Boh spravil nespočetne veľa zázrakov. Zažil veci, o akých môžeme my len snívať. Pretože bol pokorný, pretože bol krotký, pretože Boh ho pripravil na to, aby mohol skrze jeho život konať. Trvalo to nejaký čas, trvalo to 40 rokov, ale potom sa mu Boh neprotivil, pretože Mojžiš bol zmenený. A novozákonným najlepším príkladom je samozrejme Ježiš. Ježiš bol vodca, bol rabi, bol prorok, bol Boh. V to veríme. Bol Ježiš slabý? Nemyslím si. Bol rabi, bol učiteľ, no napriek tomu pri poslednej večeri zaujal pozíciu otroka a umýval nohy svojich učeníkov. A čo si myslíme? Že v momente, keď Ježiš umýval nohy svojim učeníkom, niekto v tej miestnosti, alebo ktokoľvek bol v tej miestnosti v tom čase, ktokoľvek z jeho učeníkov pochyboval o tom, že Ježiš je skutočný vodca smečky. Že Ježiš je skutočne ten, ktorého majú nasledovať. Máme sa veľa čo učiť od Krista, máme veľa čo rásť a mali by sme sa sústrediť na to, čo je podstatné. Mali by sme sa sústrediť na to, aby sme boli ako Kristus. A prosím, neberte odo mňa, že na vaše životy dávam akékoľvek neočakávateľné očakávania, teda neuskutočniteľné očakávania. A myslím si, že je to veľmi uskutočniteľné, pretože Ježiš to sám hovorí. Vezmite moje jarmo na seba a učte sa odo mňa. Očividne je možné sa učiť od Neho. Nestane sa to okamžite, pretože sa jedná o čas... Nepôjdem za jačou cestičkou. Ale myslím si, že je veľmi jednoduché sa učiť od Krista, keď nám to sám povedal, že to máme činiť. A len keď sa staneme tichými a pokornými srdcami, vtedy nájdeme odpočinutie svojim dušiam. Vtedy sa nám Boh nebude protiviť, lebo nebudeme pyšní. A aj keď sa bude diať čokoľvek v našich životoch alebo v našom okolí, tak budeme niesť jeho jarmo, ktoré je užitočné, a jeho bremeno, ktoré je ľahké. To je, čo som chcel dneska zdieľať. Verím, že je to veľmi aktuálne pre každého. A nakoniec by som sa rád pomodlil. Tak ťa prosím, Pane, aby sme každý vedeli niesť tvoje jarmo a tvoje bremeno. Aby sme počúvali to, čo si nám povedal, aby sme v poslušnosti pristúpili k Tebe. A tak žiadam, aby Duchu Svätý si sa dotkol každého z nás, aby čokoľvek malo byť povedané, sa dotklo, aby uši boli posvetené. Aha. Ak čokoľvek nemalo byť povedané, tak nech je to zabudnuté. A myslím si, že v zabúdanie nám ako ľuďom ide veľmi dobre. Avšak veľmi ťa prosím, Duchu Svätý, aby si nám pripomínal a aby si nám pomohol si zapamätať to, čo je podstatné.
Aby sme sa učili byť pokorní, krotkí, jemní. Aj voči tým, ktorí nás neznášajú, aj voči tým, ktorí nás nenávidia. A voči bratom a sestrám v našom zhromaždení hlavne. Nech Ty si oslávený, nech všetka sláva je Tebe vzdaná skrze všetko, čo robíme, skrze všetko, čo sa deje v našich životoch, lebo to je to, na čo sme boli stvorení. A nech sa to deje v mene Ježiša Krista. Amen.